Včera sme boli celý deň na Buginách. Natáčali sme videá, zábery. Prešli sme 3 rôznymi plážami. Natočili sme asi 1,5 hodiny záznamov, ako ideme na Bugine, ako jazdíme, ako pláveme v mori. Proste úžasný deň. No a večer som prišiel na hotelovú izbu, chytil som kameru a omylom som vymazal všetky zábery, takže nemáme žiadny záber. No máme dneska ešte Buginu do takej 11. Pôjdeme sa okúpať na také ranné kúpanie do zátoky a zoberieme vás so sebou a trošku si zajazdíme. Dúfam, že už to nevymážem. Keďže ideme dneska na tú rannú Buginu, tak sme vystihli takýto krásny východ slnka pri raňajkách. Takže smerujeme na našej Bugine do zátoky v Prahe. Ty kokso, to jak ty vidieš, Adam? To je normálne. Prečo? Ja dosť sa nalepil na Ja na to, teba. jak to trhá dozadu, tak to rovno buchnem dozadu do peža. Smerujeme do zátoky, kde si dáme ranné kúpanie a povozíme sa na tejto Buginke. Sú petard. Ivo, nejak sa nalepil more? Veď ti to hovorím. Cože znamení? Dobre. No, nachádzame sa v zátočke, nejakých 10 minút od hotela. Tu si parkneme túto, hej, lebo to musíme ísť až tam doľava na kamene, keď chceme slnko. Čo? No tá ja neviem. Ale voda bude určite studená. Inak včera, keď som sa kúpal v noci o 9:30, tak bolo také teplé more z celého dňa. Ale teraz bude Dneska? Dneska bude ľadové. Pápa. Voda ľadová. Čo? Ušlo. No, prišli sme na to, že táto zátoka sa nám nepáči, lebo tu nesvieti ešte teraz o takomto čase slnko, voda je ľadová, tak pôjdeme ešte ďalej pozrieť nejakú zátočku ďalšiu, kde svieti slnko. Čo to je? Ja mám rada také, čo skúmanie. Tu sú také mušličky. Hej, malé, že? Hej. No a tu, kde je toto, že aha, a tam je slimak. No. Pekne, No tu ostaňme, tu budem skúmať. Hej, jasne. Tu budem stať na skalách a skúmať skaly. Ale tá voda je fakt brutálne čistá, krásna. Takže pokračujeme ďalej, tu je studená. Hej? Že pokračujeme ďalej? No hej, akože nie je, že studená.
A nie je až taká ľadová, len ty chceš byť na slnku. No, tak môžeme ísť o jednu ďalej ešte. No poď. Jedeme dál. Nasadať. Inak nachádzame sa v meste Supetar a mesto Supetar je v podstate hlavné mesto Braču. To ostrovné mesto má asi 3000 obyvateľov a je takým typickým dalmatínskym mestečkom. Inteligencia nám hovorí, že mesto Supetar je domovom významného chorvátskeho sochara Ivana Rendiča. To je taká zaujímavosť. Názov Supetar vznikol zo slova Sanctus Petrus, teda svätý Peter. A za mnou je kostol tohto svätého Petra. A všetky v podstate tieto stavby siahajú až do rímskych čiast. Všetky tieto mozaiky, kostolíky. Benzínus? Dáme mu premium? Nie. Klas plus premium. Oni majú všetko premium. 95. Takže toto, hej? Keď ti vypne, hej? Tak to neviem, či vypne. Však vypínaš. To normálne vidíš celú nádrž, keby som tam hodil zapálku, toto. Iba tak. Že sežu z bugina. Strašná sranda. Ale však fakt si že vidíš celý benzín. Nie je sranda. Inak tá bugina, ešte natáčaš? Má jakú malú spotrebu, nie? Koľko sme najazdili? Čo? 18. Kupujeme buginu. No tak po ceste naspäť ideme ešte na tú zátoku, trošku sa okúpať, to je taká súkromnejšia malá plážička. Tu sme to odparkovali a ideme sa trošku namočiť. Tá voda je fakt krásna, modrá, vidno až na dno. Brutálna voda, nie? A to nie je to, čo sme boli ráno. Ale určite lepšie ako ráno. Nádherná je tá voda, proste vidíš až dole. A tu vlastne kráčaš až niekde do polovice úplne.